určite by som sa vrátil na farmu. Keby som mal možnosť bojovať o tie peniaze a aj s tými ľuďmi tam byť, tak by som sa určite vrátil. Aďa je najlepší človek asi, akého som tam poznal a veľmi si uvážim. Tak zamiloval som sa do nej určite, aj hoci ako sa dá, ale proste v rámci nejakej normy tej kamarádskej, ale tak určite si uvážim. To ste nevideli? Čo u mňa v posteli ležala? To ste videli, či nie? Kondom tam ešte bol, som mal tak prevesený kondom cez posteľ a vedľa mňa ležala Aďa a Monika. S Aďou mám fakt, že blízky vzťah a určite som si istý, že budeme spolu uchovať kontakty až do nekonečna, až pokým náš smrť nerozdieli. Sme sa tu tak dosť kamarátili na to, aby sme zostali dosť dlho spolu kamaráti a určite nie som do nej zamilovaný, takže by som si ju nejako bral jak partnerku alebo čo, ale proste ako fakt mi tá baba sedí a som rád, že som ju spoznal. Ja dokážem človeka tak odhadnúť, jak vyzerá podľa toho, ale tak čo som s ňou zažil celé tie 4 týždne, tak to by sa už dávno u nej prejavilo a vždy sme držali pokope.